Starosť má znovu v pláne pristúpiť k regenerácii vnútrobloku na jednom z jej sídlisk. Priestor medzi panelákmi dostane modernejšiu tvár. Mesto Sereď opäť plánuje revitalizáciu vnútrobloku. Cieľom regenerácie je prinavrátiť život a eleganciu sídliskám, ktoré už majú najlepšiu éru za sebou. Mesto momentálne rieši 4 projekty, z čoho jeden je v priebehu, a to sídlisko Dionýza Štúra 1. Projekt je podaný aj na sídlisko Dionýza Štúra 2. Regenerácia sídliska na Garbiarskej, a toto je v poradí už 4. projektová dokumentácia. Jedná sa o regeneráciu vnútrobloku na sídlisku Legionárska ulica v Seredi. Plánom tejto regenerácie bude znova vysadba novej zelene, revitalizácia trávnikov, umiestnenie nového mobiliáru, rekonštrukcia osvetlení. Rovnako ako v prípade revitalizácie sídliska na Garbiarskej ulici, mesto opäť poskytlo priestor k vyjadreniu pripomienok pre svojich obyvateľov. K dispozícii mali 3 návrhy. Cieľom týchto variantných riešení je ukázať obyvateľom, ako by mohli po zregenerácii tieto plochy vyzerať. Líšili sa možno minimálne, rozdiely boli v niektorých trasách chodníkov a v umiestnení mobiliáru a hracích prvkov. Väčšina tých návrhov sa týkala hlavne zachovania tej pôvodnej plochy, aby zostala zazelenená a nebola rozbitá nejakými novými prvkami alebo novou dominantnou plochou. Mesto taktiež obdržalo pripomienky od občanov k vodozádržným opatreniam, mobiliáru, použitiu environmentálnych materiálov a umiestneniu rôznych inkluzívnych prvkov kvôli tomu, že sa tam nachádza nezisková organizácia Pomocníček. Finálny projekt je potrebné podať na ministerstvo v priebehu mesiaca máj. Dovtedy musí projekt prejsť aj procesom schvaľovania na mestskom zastupiteľstve, nakoľko bude z časti financovaný aj z našich vnútorných zdrojov. Spomínaná už realizovaná revitalizácia na sídlisku Dionýza Štúra 1 bola pilotným projektom, ktorý mesto podávalo ešte v roku 2017. No z dôvodu dlhodobého schvaľovacieho procesu na ministerstvách a verejného obstarávania sa k regenerácii pristúpilo až na jeseň minulého roka. Bude to znova nová výsadba zelene, závlahový systém, nový mobiliár, detské ihrisko, nové osvetlenie a nová infraštruktúra, čo sa týka chodníkov a spevnených ploch. Zatiaľ je projekt na ulici Dionýza Štúra 1 financovaný zo zdrojov mesta. V marci však podalo žiadosť o prvú platbu, čiže projekt bude financovaný zo zdrojov Európskej únie tak, ako bol podaný v roku 2017. Mesto by chcelo postupne zregenerovať všetky svoje vnútrobloky. Budeme pritom sledovať a reagovať na všetky výzvy, pri ktorých vieme získať veľké externé zdroje. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.